tomto videu si ukážeme, ako importovať 3D súbor a následne vytvoriť obrábacie dráhy. Klikáme na súbor Vytvoriť nový a následne si v tomto dialogovom okne navolíme jednotlivé položky. Jedna strana, tu nastavujeme rozmer dosky, ktorú máme k dispozícii, takže v mojom prípade tu nastavím 300 mm krát 400 mm a k dispozícii mám 25 mm hrubú dosku. Uistíme sa, že rozmery sú v milimetroch a máme zaškrtnuté milimetre. Ako nulovú polohu osy Z vyberáme povrch materiálu a ako východiskový bod pre X a Y vyberáme ľavý dolný roh. To vidíme aj v tomto náhľade. Klikám na tlačidlo OK. Na druhej záložke modelovanie vyberáme touto ikonou Import komponenty alebo 3D modelu. Model, ktorý chceme importovať. Klikám na Open, otvoriť. Ak je 3D model zložitejší, import trvá chvíľu a treba počkať, kým sa zobrazí menu v ľavej časti obrazovky. Menu sa zobrazilo. Prvá položka menu je orientácia modelu. Toto je vyobrazená doska, ktorú máme k dispozícii, takže ten polotovar a tu v strede máme 3D model. V mojom prípade mi orientácia vyhovuje, takže to nechávam nastavené na horný. Ak vám orientácia modelu nevyhovuje, preklikávate sa cez jednotlivé položky, kým nie ste spokojní s tým, ako je model v samotnom polotovare zorientovaný. Tu si nastavujeme rozmery modelu. Všimnime si, že rozmer X odpoveda tejto hrane a rozmer Y tejto. Takže ak chceme mať obrázok, respektíve ten 3D model široký 150 mm, sem nastavím hodnotu 150. Keďže máme zaškrtnuté políčko uzamknúť pomer strán, tak sa nám zvyšné rozmery automaticky dorátajú k rozmeru, ktorý sme prepísali. Klikám na tlačidlo Použiť. Keďže som už na začiatku spomínal, že k dispozícii máme 25 mm hrubú dosku a v osi Z nám to narátalo hrúbku modelu na 26,9 mm, to upravíme takto, že odškrtneme uzamknúť pomer strán a prepíšeme už len tento rozmer na tých 25 mm, ktorých máme k dispozícii. Kliknem na tlačidlo Použiť. Následne si prestavíme súradnicový systém. Klikám na strednú ikonu X. A tu si môžeme všimnúť, že model nám z nášho materiálu pretrča. Kolieskom myši si nazumujem model. A v ľavom menu umiestnením nulovej roviny v modeli si nastavíme pozíciu modelu voči materiálu, ktorý máme k dispozícii. Keďže tu mám 25 mm a sem nastavím hodnotu 12,5, čiže polovicu, respektíve to dosiahneme posúvaním bežca. Opäť to chvíľu trvá a samotné umiestnenie modelu má istú časovú odozvu na to, čo tu nastavím.
Teraz si môžeme všimnúť, že žiadna z častí modelu nám nepretrča cez hornú rovinu dosky. Posuniem sa nižšie a klikám na tlačidlo OK. V 2D náhľade vieme po dvojitom kliknutí ťahaním upravovať pozíciu 3D modelu voči doske, do ktorej to budeme frezovať. Ja si ešte v 2D pohľade prekliknutím sa na výkres a kreslením obdĺžníka vytvorím rámec obrazu, čiže stlačím ľavé tlačidlo myši, ťahám a pustím to hocikde v priestore. Následne klikám na tlačidlo použiť, vytvoriť a zavrieť. Teraz dvojklikom na obdĺžnik vieme jeho pozíciu v priestore meniť. Tu odporúčam po dvojkliku vždycky nastavovať len jednu z čiar, takže touto čiarou sa nastavím na hornú hranu 3D modelu, touto čiarou sa nastavím na spodnú hranu modelu, touto čiarou na ľavú stranu a touto na pravú. Môžeme si všimnúť, že počas vytvárania mi tu vznikli dva obdĺžniky, takže ten, ktorý nepotrebujeme, tlačidlom Delete vymažem. 3D model po dvojkliku viem posúvať, takže si ho posuniem do ľavého dolného rohu dosky. A takisto dvojklikom na tento obdĺžnik si ho viem posunúť do ľavého dolného okraju a snažím sa ho nastaviť na zónu, v ktorej sa nachádza obrázok, respektíve tento 3D model. Pozíciu obdĺžníku vieme posúvať aj šipkami, takže to je možno šikovnejšie a nastavíme si to na miesto, kde to potrebujeme. Klikáme na dráhy nástroja a špendlíkom si to menu pripneme, aby sa nám za každým neschovávalo. Frezovanie tohto 3D modelu bude prebiehať v dvoch krokoch. A to krok prvý, hrubovanie, a krok druhý, hladenie. Vyberáme si tlačidlo Vytvoriť 3D dráhu nástroja hrubovaním. Ako prvé si vyberieme nástroj. Klikáme na tlačidlo Vybrať. Tu si môžeme vybrať zo širokej ponuky predvolených nástrojov. Klikám na End Mill 6 mm. Tu máme nastavený priemer frézy, hĺbka na jeden prechod, bočný krok, čo máme nastavené približne na 83% z priemeru frézy. Feed rate, čiže pracovnú rýchlosť, tu máme nastavenú na 1000 mm za minútu. Pozor, tu musí byť nastavená jednotka 1000 mm za minútu a rýchlosť zapichu je približne polovičná z rýchlosti frezovania, takže tu som si nastavil na 600 mm za minútu. Klikám na použiť a OK. Tu si vyberáme medzné hranice pre obrábanie. To je dôvod, prečo sme si vykreslili tento vektor, v podstate ten obdĺžnik na začiatku. K dispozícii tiež máme hranicu modelu, takže to nám zoberie tento priestor, hranicu materiálu, to by nám frezovalo celý tento priestor, no ale my vyberáme Selected Vector a nezabudneme kliknúť na zvolený vektor, aby nám svietil na ružovo. Tu si môžeme všimnúť, že máme nastavenú toleranciu obrábania, čiže to je ten milimetrový prídavok nad materiálom, ktorý je tu nastavený kvôli tomu, že sme v hrubovacej operácii, takže tento milimeter nám nechá pre ďalšiu operáciu hladenia. Stratégia frezovania. Tu máme k dispozícii rôzne nastavenia, ale my si vyberáme 3D raster a pozdĺž osy X, čiže frezovať nám to bude pozdĺž tejto osy postupne smerom nahor. Ďalšie nastavenia zatiaľ nebudeme riešiť. Klikáme na tlačidlo Vypočítať. Tu
Tu môžeme vidieť, že máme zostavené dráhy nástroja. S tlačením kolieska myši si vieme model posúvať a točením kolieska myši sa vieme priblížiť k modelu. Klikám na tlačidlo obnoviť náhľad. Nastavím si nižšiu rýchlosť prehrávania a klikám na tlačidlo spustiť. Tu môžeme vidieť, ako bude prebiehať frézovanie. Keďže je to pomerne dlhá operácia, tak zvýšim rýchlosť prehrávania. Tu si vieme odkontrolovať, či to robí to, čo od frézy chceme. Ak sme spokojní, klikáme na tlačidlo zatvoriť a na uložiť dráhu nástroja. Tu sa musíme uistiť, že máme navolený Mach 3 mm s príponou TXT. Klikám na tlačidlo uložiť dráhy nástroja do súboru a vyberieme názov, napríklad 3D relief hrubovanie. Klikám na Save uložiť. Klikám na tlačidlo zavrieť. Ďalšou operáciou je operácia hladenia. Klikám na ikonu vytvoriť dráhu nástroja dokončenia. Opäť tu mám možnosť vybrať si frézu. Klikám na tlačidlo vybrať a konkrétne v mojom prípade využijeme guľovú frézu s priemerom 3 mm. Priemer frézy je 3 mm, ale špička mojej frézy má priemer 1 mm, takže v tomto okienku mám nastavenú hodnotu 1 mm. Ako bočný krok mám nastavenú polovicu z priemeru frézy, takže tých 50%, pol milimetra, ale ak chceme dosiahnuť krajší výsledok, vieme tu nastaviť aj menšie číslo, povedzme 0,3 mm. Ako feed rate, respektíve tú pracovnú rýchlosť máme nastavených 1000 mm za minútu a rýchlosť zapichu máme nastavenú tiež na 1000 mm za minútu. Klikám na tlačidlo použiť, OK. Opäť vieme vybrať medzné hranice, hranice modelu, hranice materiálu alebo v našom prípade vektor. Takže klikáme na Selected Vector a klikáme na obdĺžnik, ktorý sme si vytvorili okolo modelu. Musí svietiť na ružovo. Tu si vyberáme stratégiu frézovania. K dispozícii máme rôzne nastavenia, ale v našom prípade vyberáme raster a ten nechávame na základnú hodnotu 0 stupňov. Klikám na tlačidlo vypočítať. Myšou si nastavím 3D model tak, aby som simuláciu dobre videl. Rýchlo znížim na minimum a klikám na tlačidlo spustiť. Môžeme vidieť, ako postupne fréza odoberá ten zbytok materiálu, ktorý ostal po hrubovaní. Ak sme s výsledkom spokojní, klikám na tlačidlo zatvoriť a uložiť dráhu nástroja. Uistím sa, že mám nastavený správny postprocesor a klikám na uložiť dráhu nástroja do súboru. Nazvem to 3D dokončovanie a klikám na tlačidlo uložiť. Ako posledné nám tu ostalo vybratie 3D modelu z materiálu, takže klikám na tlačidlo zavrieť. Idem na 2D pohľad a vyberám ikonu vytvoriť dráhu nástroja profilového rezania. Tu máme nastavenú počiatočnú hĺbku, čiže v podstate nulu, vrchnú hranicu materiálu a hĺbku rezu, čiže plnú hĺbku materiálu, do ktorého sa ideme frézou ponoriť, čiže 25 mm. To predstavuje tú hrúbku dosky, ktorú tam mám. Vyberáme nástroj, v mojom prípade to je opäť čelná fréza s priemerom 6 mm, hĺbka rezu 3 mm na jeden prechod, bočný krok nás teraz nezaujíma, feed rate je nastavený na 1000, rýchlosť zápichu na 600, klikám na tlačidlo použiť, OK.
Toto nastavenie je dôležité. Tu sa nastavuje to, či samotný vektor, po ktorom pôjdeme, využijeme ako vnútornú hranicu, vonkajšiu hranicu, alebo pôjdeme po čiare. V našom prípade chceme, aby ten pekný 3D model ostal vo vnútri, takže to nastavíme na vonkajšok a smer doprava. Tu si vieme zmeniť smer, ale my to necháme nastavené na súsledný. Čo je dôležité, musíme mať opäť zakliknutý vektor, čiže ten obdĺžnik, ktorý tu máme nakreslený, musí svietiť na ružovo a vieme pridať aj mostíky. Klikáme na Add Tabs. Tu máme nastavenú dĺžku 10 mm, hrúbku 5 mm a klikám na tlačidlo Edit Tabs. Tu kliknutím vieme pridať mostíky. Ak sme s ich umiestnením spokojní, klikáme na tlačidlo Zatvoriť. A následne klikáme na tlačidlo Vypočítať. Spustíme si simuláciu. Môžeme sa pozrieť. Mostíky ostali na miestach, kde sme si ich označili. A ak sme s výsledkom spokojní, klikáme na tlačidlo Zatvoriť a uložiť dráhu nástroja. Skontrolujeme postprocesor, klikám na tlačidlo Uložiť dráhu nástroja a nazvem to Vyrezanie profilu. Klikám na tlačidlo Uložiť. Klikám na tlačidlo Zavrieť. Ak si chceme skontrolovať, ako dlho jednotlivé operácie budú trvať, k tomu je tu táto ikona, odhadovaný čas obrábania. A tu vidíme, koľko trvá hrubovanie, hladenie a profilové rezanie. Ďalšími nastaveniami sa budeme zaoberať v ďalších videách. To je na dnes všetko.